chytá presilovú hru. Zapojilo sa po Laportovej prihrávke tak Kerbiešin, ako aj Branislav Rapáč. No a práve útočník číslo 9, Kale Kerbiešin, sa raduje z gólu. Tak ako si povedal, aj so šťastným sa ten prvý odrazený puk dostal k Rapáčovi, ale ktorý tú situáciu vyhodnotil veľmi dobre. Nahral puk Kerbiešinovi a ten už polahky do poloodkrytej brány skoroval. Vidíme aj Sedláček, to mal ťažké, lebo on najprv reagoval na tú dlhú nahrávku, potom sa snažil dostať hneď na Rapáča, ako sa ten puk odrazil znovu. Ako som už hovoril, Rapáč to veľmi dobre vyhodnotil, poslal puk na Kerbiešina a ten pohodlne skoroval. Vidíme, že v play-off 4 zápasy a 5 kanadských bodov pre Kerbiešina. V sezóne 46 zápasov, 2